Dobrá, či nie? Sebe rukavica je väčšia. Akurát. Pustíme ti dravca, jedného volá sa Johnny, takže bude na ňo kričať Johnny. Od tie čísla, hej? A skús. Johnny! Á, zakvačil sa mu na rukavicu. Tak, chvíľočku. A poď. No, tak si to môžete vyskúšať. Ale vieš prečo? No to teraz, keď to ti schoval, teraz ty môžeš kričať na neho. No poď, teraz sa musíš ukázať ty. No, zadvihni rukavicu. Vidíme ho? No, dobre, tak. Tak je, tak, trošku sa otoč. Nejde? No tak ho musíme trošku obísť, pomôcť byť trošku bližšie. Rukavicu držíme stále trošku vyššie. Á, kde sa vám schoval? Na druhej strane. Aha, tu, dobre. Stade, o to ťa bude vidieť. Trošku takto sa natoč. A poď. No, ešte. No, kým sa predere cez tie kry. Pusté, no. A už to zbadal. No. Teraz trošku takto, aby stále ťa videl. Ty ho vidíš? Takže chvíľočku to potrvá. Takže vám predstavujeme dravca, ktorý pochádza z Mexika. My mu hovoríme, že je to Harrisov jastrab. No vidíš, že to nebolo. Teraz sa otoč, nech všetci vidia, že ako je to jednoduché. Môžeš aj zvyššie k ním. Tento mexický dravec je príbuzný s našim jastrabom lesným. Ešte ďalšieho si vybereme, kto ešte chce vyskúšať. Aj dievčatá. Dievčatá. No Martina sa odletie. Dravce zaradieme do viacerých skupín. Vlastne tento dravec je zaradený medzi dravce nízkeho letu. Čo to vlastne znamená? Sú to dravce, ktoré lietajú nízko nad zemou, kopírujú terén. Sú to vlastne šprintéri na krátku vzdialenosť. Skúsime.